Ahojte, chcel by som vám tak z krátkosti ukázať svetlo do akvária ledkové, ktoré som si objednal z Temu a dneska mi prišlo. Aby ste videli, že niektoré zasielky vám vedia prísť aj v takomto stave, hej, že je krabica poškodená. Ale najdôležitejšie je to, či nič nechýba a či je všetko v poriadku. Tak preto robím aj to video, keď som uvidel tú krabicu, aby som mal dôkaz pri rozbaľovaní, či to funguje, a respektíve mohol by som to potom reklamovať hneď s týmto videom. Tak hlavne preto. Takže takéto svetlo. Mám 60 cm dlhé akvárium, tak preto aj 60 cm ledku. Ale ešte dačo mi tu chýba. A tu je to, dobre. Už som sa zlákol, že ako to tam umiestniť. Takže dobre, takéto držiaky, hej, potrebujete na to ledkové svetlo. Ale čo najviac ma zaujíma je, či to funguje. Ak to bude fungovať, je všetko v poriadku a zvyšok môžem urobiť video neskôr už pri zariadení akvária. Teraz sa jedná... Funguje to perfektne. No. Dobre, že zastrčka je tiež na európske zasúky. Takže toho som sa bál, aby to neprišlo v nejakej tej americkej. No, zapaľovanie je takéto. Dobre, ako to v tme svieti, si ukážeme teraz. Moment. No, výborne. Nádherné také bielo-modré svetlo, ako by som také studená biela. Dobre, super. Takže produkt funguje, som šťastný a môžem sa sústrediť už potom na prácu s akváriom. Takže tak, len toľko zatiaľ. Už keď ho mám tu, môžeme si hneď ukázať, na čo slúžia tie stojany. Ak by niekto nevedel. Tak. Tu nás sa strčia do svetla. Takto. Takže dá sa ešte s tým pohybovať, takže si viete nastaviť dĺžku, akú potrebujete, ak by ste mali nejaké netypické akvárium s rozmermi, alebo trošku dlhšie, napríklad 70, možno by to aj postačovalo. Tak si to viete regulovať na jednej strane minimálne 5 cm, na druhej strane minimálne, ale aj zúžiť asi na 60. No a tieto tu zarezy pôjdu pekne na hranu akvária, tak sa to dá. No a už zhora vám to pekne osvecuje akvárium. Je to manuálne. Stálo to 11,70 som za to dal na Temu. Nikde lacnejšie som to nenašiel. No a u nás, čo som pozeral, tak len tie držiaky niekde stáli 9 €. Tieto tu držiaky za 9 €. Takže tak. Takže zatiaľ spokojnosť. Uvidíme ďalej, ako dlho to bude funkčné a tak.